I found one of the younger participants at Stairs to Hell, Jakub Fabian. Jakub, I see a lot of anglers here, and you are one of the younger one. How does it feel for you to fish against anglers which are carp fishing for 30, 40 years? Yeah. Tak, čau Klaudia. Ďakujem za lichvotku, že som najmladší tu. Není to tak úplne, ale je to super. Rybarine sa venujem v podstate od svojho útleho detstva, od 4 rokov. A tak nejak som si prešiel tým všetkým, od plavačky, privláč, lov sumcov, proste kaprarina. A kapre chytám asi od svojich 16 rokov, kedy som sa dostal na svoje prvé preteky v živote. Bol to širavský kapor na Zemplínskej Širave, obrovská prehrada, a tam nejak som úplne tomu prepadol. Takže kaprarine sa venujem už tak 12 rokov, 12 years, yeah. And tell me, Jakub, how many competitions do you have fished before? Do you fish carp competition before? Áno, jazdievam často na rybárske preteky, mám rád rybárske preteky, mám rád tú atmosféru okolo toho, ktorá vlastne prebieha, to losovanie, tie ceremoniály. Mám absolvovaný niekoľkokrát najprestižnejší pretek na Slovensku, Zemplínsky kapor, potom mám tam dvakrát IBCC v Maďarsku, VCC na Bolzene, a v podstate také, keď nejaké úspechy by si chcela vedieť, tak Zemplínsky kapor sa mi podarilo dvakrát vyhrať, raz sme skončili tretí, IBCC na druhom mieste, Bolzena sa mi zdá, že sektor sme zobrali, takže tak celkovo mám rád tie preteky a na tomto preteku som úplne prvýkrát. Páči sa mi celá tá atmosféra okolo toho, všetko, čo sa tu deje, tí ľudia, proste vyzerá to tu super, som tu síce len hodinu, ale som z toho nadšený a strašne sa tešíme, jak to bude prebiehať. Určite zabojujeme, ideme losovať posledný, tak verím, že nám ostane tam dobré miesto. So let's see, and the last question would be, how do you prepare yourself for this competition here? Že ako som sa pripravoval, hej? No v podstate som sa nejak nestihol pripraviť, keďže pred necelými 2 týždňami som mal rybárske preteky na Zemplínskej Širave. Takže čo sa týka, som včera letel po veci domov, dneska som letel sem, ešte medzi tým som sa sťahoval do nového bytu. Takže v podstate, aké by príprava nebola, na prípravu nebol čas, všetko som tu nahádzal do toho auta. A čo sa týka aké by tréningu, tak trénujem celý život, takže trénovať som nepotreboval. Takže tak som sa pripravoval, všetko narýchlo, ale čo sa treba pripravovať. Je to v podstate taká rybačka a keď sa chytá na tie 3 najväčšie ryby, tak to je skôr o šťastí. Even I could understand it, and there's a lot of positive energy, so I wish you all the best, Jakub. Thank you so much, Tidelines, and we see us later on. Okay. Thank you. Bye-bye. Bye-bye.